srdcia naplnili vďačnosťou a radosťou. Stretli sme tu, aby sme vzdali úctu tým, ktorí celý život rozdávajú lásku, múdrosť a dobro. Áno vám, naši milí drahí starí rodičia, dnes je váš deň. Deň, kedy vám chceme zo srdca poďakovať za všetko, čo pre nás robíte, za každý úsmev, objatie aj za každé dobré slovo. Vy ste tí, ktorí nás učíte, že láskavosť je viac než sila, že tiché objatie povie viac než 1000 slov a že krátka chvíľa s rodinou je ten najkrajší dar. Pamätáme si vaše teplé ruky, ktoré nás držali, keď sme robili prvé kroky? Aj rozprávky, ktoré nás uspávali, keď sme boli malí. Dnes vám chceme povedať ďakujeme. Za vašu dobrotu, za trpezlivosť, za všetku lásku, ktorú ste nám dali. Ste našim pokladom, múdrosťou a oporou. Prajeme vám, aby ste boli zdraví, aby ste sa každý deň usmievali a aby ste cítili, že vás máme veľmi radi. A teraz vás, naši milí rodičia a starí rodičia, srdečne pozývame na program, ktorý sme si pre vás pripravili.
vám
vám za krásny potlesk a teraz vám všetkých srdečne pozývame na tanečný parket. Po tanci vás všetkých pozývame na malé občerstvenie spojené s besedou, kde sa spoločne porozprávame, zaspomíname a strávime spolu príjemné chvíle. Radi by sme si vypočuli vaše zážitky, mladosti, spomienky na staré časy, múdre rady, nedarovačky. Aké boli vaše najobľúbenejšie hry? Najobľúbenejšie hry naše boli, sme sa hrali vonku, chytali sme sa, slepá baba, skrivačky. Druhá otázka. Čo ste ako mladí najradšej robili vo voľnom čase? Vo voľnom čase? Vo voľnom čase sme radi hrali športové hry. Športové hry, vonku. Tretia otázka. Aký predmet v škole ste mali najradšej? Telesná výchova. Štvrtá otázka. Ako ste sa učili bez počítača a bez internetu? Ako sme sa učili? Bez počítača a bez internetu. No, čítali sme, písali sme a čítali sme veľa kníh. Aké piesne alebo tance boli vaše obľúbené? No, všetky boli obľúbené ľudové pesničky a sme spievali na šancu večer. Mali ste nejaké domáce práce alebo povinnosti? No samozrejme, upratovať, učiť sa
a pomáhať mamke. Čo vás naučil život, čo by ste chceli odkázať mladším? Nech sa dobre učia, ako povedal Lenin, učiť sa, lebo potom v živote sa im to zíde. Čo by ste chceli, aby vaše vnúčata nikdy nezabudli? Aby nezabudli na úctu k rodičom a babke a detkovi. Čo si pamätáte z detstva? No, z detstva si pamätám hry na šancu. Na šancu, vieš, čo to je šanec? Hej, na šancu, jak sme behali deti, áno, toto si dobre pamätám. Aké boli vaše najobľúbenejšie hry? Slepá baba. Potom sme, jak som bola väčšia, tak sme sedeli a jeden sused, taký chlapec starší, on mal harmoniku, tá hral a my sme spievali. Toto bolo, no. Čo ste ako mladí najradšej robili vo voľnom čase? No hovorím, vonku sme boli, na mostku, na šancu sme sedeli, nie tak, jak teraz kolo televízora, kolo počítača, nie, vonku, stále vonku. Ako ste sa učili bez počítača a bez internetu? No, normálne, ja teraz počítač, internet, vieš, že ja to nemusím, mobil takisto nemusím, toto ja nemusím, normálne. Aké piesne alebo tance boli vaše obľúbené? No, ja som mala za detstva, tak si nepamätám, ale jak som mala 14-15, to už bola moderná Smoky. To bola moja skupina Chris Norman. Norman alebo Norman Smoky, to bolo moje. Však ty vieš. Mali ste nejaké domáce práce alebo povinnosti? No, mali sme na záhrade s mamkou, potom každú sobotu my sme boli 4 sestry, nie 4 deti. Každú sobotu sme mali jedna dačo poupratovať a potom v sobotu večer ešte aj cestu povyzametať. Áno. Čo vás naučil život? Čo by ste chceli odkázať mladším? Ja ani sama neviem, že čo. Takže by ste si cenili hlavne rodičov a hlavne všetky veci, ktoré máte, lebo máte toho veľmi veľa. My sme toľko nemali, nemala som ani hračku, si nepamätám na nejakú vôbec. Takže toto si ceniť si rodičov a robotu ich. Čo by ste chceli, aby vaše vnúčatá nikdy nezabudli? No to, aby ste nezabudli na babku, na detka, keď sa už pominieme. Aby ste nezabudli našu slovenskú reč, lebo sa môžete vybrať až takde do zahraničia a aby ste nezabudli na naše Slovensko pekné.